Takže ahoj, ahoj, vítajte pri mojom ďalšom videu, teda našom. Dnes, toto, ako ste si všimli nad videom, že je to tutoriál na asi tú najjednoduchšiu vec, na ktorú myslím, že netreba ani tutoriál, ale som sa dosť nudil, tak ja vám ho predsa len spravím. Takže sledujte. Vlastne ani som vám nepovedal, čo idem stavať, takže stavať, ako ste si všimli z tých vecí, čo mám v invente, bude to portál do pekla. Ja viem, mnohí sa teraz zasmejete, že je to naozaj taká vec, ktorú netreba nikomu predstavovať. Mal by ju vedieť každý hráč Minecraftu, takže ja nebudem okolo toho kecať, ale začnem. Takže na portál do pekla potrebujeme kýblik vody, kýblik lávy, obsidián a zapalovač. Takže ja si zoberiem nejaký blok, stone. A kebyže hráte na survival, tak obsidian sa robí tak, po niektorí, ktorí by to nevedeli. Ja neviem, tak tu si nalejeme vodu a musíte si zohnať proste kýbel s lávou a keď to vylejete do tej vody, vznikne vám z toho obsidian a obsidian sa dá ťažiť len diamantovým krompáčom. No a teraz k tomu peklu. Takže keď máte ten obsidian, tak si dáte takto 4 bloky. 4 bloky na zemi. Raz, 2, 3, 4. 4 bloky dohora. Teda, pardon, 5 blokov aj s tým spodným. 3, 4, 5. A teraz to takto ako keby uzavriete. Môžete si to potom napríklad takto skrášliť, ako ja. Tak. A teraz už len vezmete zapalovač a zapálite a máte z toho takýto portál. Teraz keď tam vôjdete, teraz to bude poriadne lagovať, pretože to bude vytvárať nový terén. Ako vidíte, mám 9 FPS-iek. Takže. No poďme. No hurá. Takže v pekle nám to dosť laguje. A ako vidíte, toto si odložím. Dostali sme sa do pekla. No a to už si popozeráte sami. Takže ja sa s vami v tomto dnešnom tutoriáli lúčim a dúfam, že sa uvidíme aj na budúce. Takže čau čau.